Televízia uvádza... Poďte, o chvíľu sa začína ten program z Maričuj. Tak sadnite si. Áno, poďte už. Sa. Tu máš, vezmi si to. Ďakujem. Počkaj, dám ti z tej omáčky. Máte už všetko? Poďte za sebou. Poďte, už ste to čakali. Dobrý večer vám všetkým. Pripravila si nám pekné prekvapenie. Musíme sa ešte pozhovárať, Maria de Jesus. Ale buďte ticho, práve to začína. Prosím ťa, podaj mi tie pukance. Tak, buďte už ticho, naozaj to začína. Ticho už, Už to ide. To je ona, pozrite. Áno, je to super. Ticho, pozerajte sa. To šľaka, čo sa nepozeráš, veď si mi vyrazil celý košík s kvetmi. Prepáč, mrzí ma to, ponáhľam sa. No len si bezstrašný darebák. Ale mohol si mi pomôcť pozbierať. Nech ťa čert vezme. Počuj, nebuď bezočivé, dievča, veď môj syn to neurobil na schvál. Tento chalan? Áno. Tak mi teda tie kvety zaplatíte. Nemám ich zadarmo, mne ich nikto nedaroval. Čo poviete? Glúpania. No tak čo je? Prepáč, ale my ti žiadne kvety platiť nebudeme. To si vyhod z hlavy. Jasné, kde by ste vy, úbožiačky, na také kvety vzali? No nič. No tak, kúpte si tie kvety. Potrebujem pár drobných na jedlo, áno? Prečo klameš? Teraz som videl, ako si vydávala z bankovky. Ale čo vy mi tu máte čo sliediť? No ale áno. Ale nech je ako chce, aj tak ste fešák. Zbytočne mi Mariču vyzerá veľmi dobre. No tak až taký veľký fešák. Ani ju veľmi nemuseli maskovať. Veď vždy tak vyzerá. A chcete, tak sa majte dobre. Veď vyzerá nádherne. Čo na to povieš, Stefania? No, nie je to nič zvláštne, ale tebe sa Maričuj vždy páčila. A čo vravíš ty, Patricia? Dôležitý je herecký výkon a treba uznať, že jej to ide dobre. Zatiaľ sa nedá povedať, že by zle hrala. Veď hej, na to jednoduché. Hrá samu seba. Chodí to výborne. Keď tu skončíš, vrátiš sa na ulicu a všetci budú spokojní. Pretože vy nemáte srdce. Ale... Čo sa to deje? Čo je s tým? Čo s tým robíš? Čo je s tým? Čo sa má znamená? Upravte to! Pozri, ako to zrní. Alebo... A teraz už buďte ticho, lebo vás všetkých vyhodím. Odchádzam. Maričuj! Naozaj si veľmi pekná, veľmi. Chovala si z nej veľkú Dievčatko moje krásne. Oče, čo na to povieš? Čo si výborná. Naozaj. Čo to ty robíš? Na čo si prišiel? Chcel som ťa vidieť. Teraz mám prácu. To nič, ja počkám. Lenže ja pre teba nikdy nebudem mať čas, takže si daj odchod a neotravuj. Nepočuli ste, Maričuj? Odíďte! Odíďte! Počkaj, Adriánu, pokoj sa, ja si to vyrieším sama. No dobre, prídem o časť programu, ale dobre, ideme von, poďme. Teda, Urita, pridaj trochu zvuku, pretože o chvíľu to bude pokračovať a nebudeme vôbec nič Presne tak. počuť.
Bude lepšie, ak zabudneš k nám cestu a už sa tu viac neukážeš. Maričuj, musíme sa porozprávať. Lenže my sa už nemáme o čom rozprávať. Prehnal si to už tým, čo si mi povedal. Poriadne si ma pourážal a okrem toho si ma poslal do čerta. Tak čo chceš? Dobre, iba že... Myslel som si, že máš niečo s Amadorom. To je všetko. A kto ti povedal, že nie? Počkaj, keď som prišiel, vy ste práve skúšali, však? Myslíš, keď sme si mali dať pusu? Áno. Sme skúšali? Áno. Predstav si, že nie. Všetko si videl na vlastné oči, nepamätáš? Už sme sa takmer poboskali, keď si ty nevhodne prišiel a už sme v tom nemohli pokračovať. Preboha, Maričuj, správaj sa normálne, prosím ťa. Bože môj, Juan Miguel, prestaň ma otravovať, prosím ťa. Tak som sa zmýlil. Nie. Vôbec si sa v ničom nemýlil. V ničom, čo si mi povedal. Nemýlil si sa ani len takto máličko. Tak nie? Nie som nehanebnica, nevďačnica, ktorá ťa na súde podrazila, aby ti zobrali majitu. No a ešte okrem toho, nechutne koketujem s Amadorom. A vieš prečo? Pretože ma vytiahne z chudoby a urobí zo mňa veľmi dôležitú ženu. Áno, naozaj, kedy? Áno, a navyše som zlodejka, žobráčka, drzania a všetko, čo len chceš. Všetci to vedia. Ale ja ťa už nechcem viac vidieť. Ty nepočuješ? Pozri, to by už stačilo. Naozaj vypadni, pretože ma oberáš o čas. Zmizni! Nie? Tak dobre, odídem teda raz a navždy ja. Došľak. Juan Miguel prišiel a bol ku mne celkom iný. Bože. Urobila som dobre, že som bola taká. Pozri sa, to by už stačilo. Naozaj vypadni, pretože ma oberáš o čas. Zmizni! Chcem ti poďakovať, Patricio. Za čo mi? Takže 25-bodový rating? To je vynikajúce na program s herečkou, ktorú vôbec nikto nepozná. A sme na prvom mieste nedeľnejšieho ratingu. Ďakujem, Sarah Smithová však. A Sara, ďakujem, Sara. A posielam ti pusu. Ďalej. Prišiel si mi blahoželať však. Dúfam, že si večer videl ten program. Páčil sa ti, nie? Prišiel som sa ťa spýtať, čo ťa spája s Maričuj. Chcem počuť pravdu. Čo je medzi vami? Zaujíma ťa ako herečka, či ako žena? Predovšetkým ja sa ti nemusím spovedať. Maričuj je zatiaľ moja žena. Ale nebuď smiešný. O čom to tu hovoríš? Je to také ťažké povedať mi pravdu? Čo čakáš? Že ťa poprosím? Prosiť ma? Nie, to by bola hlúposť. Doposiaľ napriek tvojmu vzdelaniu psychológa si sa predvedol len ako boxer. Pýtal som sa ťa, čo je medzi vami. Áno, opýtal si sa ma, či ma zaujíma ako herečka alebo ako žena. No? A keď ti poviem, že jedno aj druhé? Tak sa zachovaj čestne. Tá scéna s boskom medzi vami, ktorej som bol svedkom, bola fiktívna alebo skutočná? Odpovedz! Keď ide o umenie, nikto nemôže stanoviť hranicu medzi realitou a fikciou, San Román. Ale to nie je nejaká odpoveď. Skutočná herečka sa natoľko stotožní so svojou úlohou, že zabudne na svoju pravú osobnosť. Mne sa to z Maričuj podarilo. Áno, je to naozaj výnimočný talent. Avšak ja som jej stvoriteľ. Videl si dnešné noviny? Venujú jej len slová chvály. A to všetko len vďaka mne. Mal by si sa naučiť ženu vyzdvihovať a nie ponižovať.
Poznám ťa dosť dobre, Amador. Si profesionálny zvodca, pre ktorého láska nie je cit, ale zábava. Tak napríklad Beatrice. Nemáš najmenšie zábrany využiť ženu, aby si uspokojil svoje chúťky a potom ju opustil. A o čo si ty lepší ako ja? Neublížil si Maričuj. Ty o tom nič nevieš. Tá žena mi už dávno patrí. Chceš jednu radu? Zabudni na ňu. Nechaj ju. Už si ju mal a prišiel si o ňu. Pre Maričuj sa teraz začína nový život. A v tomto živote mám výsostné postavenie. Tvoj čas sa už skončil, no tak dosť. Onedlho sa to puto, ktoré vás ešte spája, pretrhne. A Maričuj bude potom slobodná a úspešná. Úspešná žena, ktorú som stvoril ja. Rozumieš? Tá žena bude stále moja. A videla si noviny? Jasné, mám pocit, že ľudia v dome ich všetky vykúpili. No, poviem ti, naozaj sa cítim dosť čudne, keď vidím tie fotografie a to všetko, čo o mne píšu. Vlastne o Alejandre Roblesovej. Jasné. Teraz si Alejandra Roblesová. Nezabudni na to. No fajn. Tu máš. Ty sa to bojíš prijať? Je to honorár za tvoj výkon. Ďalšie peniaze ti dám neskôr. No dobré, ak je to tak, tak áno. No daj to sem. Výborne. A o pár dní ti pripravím šek. Ty mi ho podpíšeš a hotovo. Bude to vybavené. Dávam ti to vopred, aby si mohla niečo kúpiť. A predovšetkým nejaké pekné šaty. A na čo pekné šaty? Pretože dnes večer pôjdeme spolu na večeru. Tak prijímaš pozvanie, Maričuj? V prvom rade, aby sme oslávili tvoj debut a potom, aby ťa videla verejnosť a novinári. Najmä preto, že ten debut mal taký úspech. No čo, nesúhlasíš so mnou? Áno, Amador. Urobím, čo povieš. Čo sa týka práce. Nech je to jasné. Nemám ísť s tebou tie šaty kúpiť? No áno, pretože ak pôjdem sama, určite nakúpim obyčajné handry. Jednej si kúpiš na dnešný večer a druhé na koktejl. Ten bude pre novinárov. Nie, no tak to mi nebude stačiť. A prerátaj si to. Ešte ti zvýši. Ani som sa nepozrela. O, to je kopa prachov. A to je len začiatok. Nesiem vám chlieb? A to nie je nič v porovnaní s tým, čo budeš zarábať, keď budeš naozajstná hviezda. Dobre? Tak... No tak, ktoré šaty sa ti páčia najviac? Tieto, čo sú tu. Pozri sa. Nepáčia sa ti, sú skvelé. Pozri sa na všetky tie kamienky a ozdoby. Tieto? Čo sa deje, tebe sa nepáčia, alebo čo? Nie. Škoda. Ďakujeme. Si spokojná? No áno, tie šaty sú super, ale pre mňa sú priveľmi noblesné a sú aj poriadne drahé. Na čo mám toľko míňať za nejaké handry? Odteraz to už tak nebude. Dnes večer ti v tej reštaurácii budú všetci závidieť.